Trojmiliónový Darius. Piktský král. Takže mám tu riadnu party na to, že je 8 hodín ráno. Dobre. Musím sa dostať z tohto bronzu vyjebaného. Neviem, čo tu robím ešte. Mohamed Jamal. Sa neoplatí ísť hore, keď nemám mečko, na čo? Nemôžem ho ani naplašiť, ani nič. Henty sa tradeli. Stalo čakať, že set prejebe. Ale? Nepomôže mi ten Yasuo ani za kokot, nepomôže mi ten Yasuo ani za kokot. Proste. To je kokot, to je... Dobre. Zase začína podľa mojich predstav. Kindred 2 killy. To je neskutočné. Kindred ide do piči. Kurva, a to kde som dal to Ečko? Dobre, tak som prejebal. Nemám čo spraviť proste, lebo ich tam je 18, kurva, a nás ich tam je koľko? Fuj, toto... Zle mi ostal so Pablo ešte aj. Čo pinguješ ty kokot, čo tam mám spraviť? No, jasné. Proste na čo ho pušuje ten set, keď vidíš, že nemá na neho a aj tak ho bude oné. To bude za zápas, už to vidím dopredu, ty kokot. Jasné. Pekne sa portol ináč. Múdro, múdro. Koľko nechytím ho? Kurva. Pekne set. Ty by tam mohli udržať, ja to zoberiem draka. Jeb na to, Svein. Pozrieť, či mám pozbieranú farmu. Á. By bolo. Čo robí Morgana, nám ide? Či feedi?
Pekne. Piče! Tak som si minul flash proste na to, lebo... On ma vyhodí do vzduchu. Jem na ňo, jem na ňo. Dobre, dávaj. Dávaj hore. Ten koko čo chce. Tak ja umrem na skurvenú väžu. Koko, dobre. Dobre som sa vyšantil, nie? Tento Warwick to je trošku taká zvláštna postava. Alebo ak by som to povedal. Ale mohli by mi pomôcť, ak chcú ísť z toho barona do piči, čo to mám sám brať? Na čo sem ide? Na čo sem ide s nimi? Tá piča, na čo sem ide s nimi? Boha, na čo sem ide s nimi tá piča? To som ako nepochopil teraz, že na čo ich sem dojebala. Nevie. On nebude vedieť. Dobrá úta. Ja som si nevšimol, že bol drak, proste. Neverím, že mi prišiel pomôcť ináč. To je obdivuhodné. On ma... Proste ma zabil, keď bol mŕtvý, to je normálne, toto. Dobre, to už je asi koniec, že? No dobre. Ale zase po 100 rokoch nezabudnem toho šaka a zastuje. 46 000 našťastie. 2,5 milióna mal Zahar. Teda 3 už takmer. Je takáto novinka od Rajcu, to je popiči voda. Strašne táto, aká to je. Rodiola. Broskyňa. Počkaj, ako sa to volá? Tomatusi. Dobrý track. 600. Elozioma Lesiema Morduniu. Dobre, to bol trade, takže chill.
Nic som nepovedal. Dobre, začína. Výborne, výborne to začína. No, tak ďalej. Ideme do Silveru. Aj Šako už ide. Pomôž mi, Sion! Ach jaj. Skurvený Šako. To som to tak vedel toto. Ja som normálne tušil. Ja už to budem banovať fakt navždy. Ja už som to povedal toľkokrát a furt sa mi to raz nezabanujem, to zostane proste. Nenávidím tú postavu, mali by vyjebať hry čím skôr. Čím skôr, tým lepšie pre všetkých. Pozri sa, zobral to. 2-0 má. Bomba. Ale kurva! Čo ti jebe, toto je postava, ty koko, taká, že až. Pozri sa, pomôžte mi na toho Šaka skurveného. No jasne, už aj od spodu idú. Dobre, dobre, po piči. Po piči, fakt, fakt super. Bo ja som zabil toho kokota, že čo vymyslel hen tú postavu. Fakt. Snáď, hej. Potreboval by som ultinu. Potreboval by som ultinu. Tak ako na toto som potreboval tú ultinu, aby som to spravil, hej. Dobre. Prečo sa furt ten kokot púšťa do tej Fiory? Čo si myslí, keď ju už 8-krát nezabil, že ju teraz zabije zrovna? Aha, zobrať mi jungle. Super. Na, tu máš. Tu máš, teraz bojuj. Malphite, tak sme zaúči, sme piči všetci. Vrátane draka. Zas ten Sion ide do nej. Zas ten Sion ide. Tak píšem ako z pomocnej. Letím, Sion. Neverím. No čo je ty kokotko? Jebem ti. To je kokot. Neskape na tú skurvenú väžu pojebanú. Pekne, Sion, pekne. Pekne, Sion, pekne. Počkaj. Však by som mohol nejako... Ono ho není vidno. Aj Fiorovi do za mnou. Do draka. Ale že vážne. Toto zoberiem a idem rýchlo dole. Dobre, určite. Do pičenie turetu! Veď ale však mi pomôžte, vy kokoti! Sion začal hrať.
Konečne. Šako 6-2, však čo? Tento kokot vyjebaný. Prečo sa mi nedá dať ten oný? Herald jebli. Dobre, tú väžu. To čo spravil ten jebnutý kokot? On je jebnutý ten Yasuo. On je jebnutý ten Yasuo, prisahám Bohu. To je to nenormálne už. Sa mi snad sníva asi. Nech idú stať do piči, lebo tam skapu zbytočne zase iba nafídia. No tak, keby som hrak na stenu hádzal asi. Čo tu chce? Kurva, ja dobehnem. Ja ho dobehnem, není piči, že nie. Si on to pekne otočil. Ľúbi sa mi jeho štýl hry. Zrazu. Sekúnd. 14 sekúnd na ultu. Zoberiem kamene. Veď, ale čo robia? Tak tu stojíme. Lebo podľa mňa máme na nich, ale keď pojem sám tam, tak nie. Dobre, tak jebme na nich teda. To čo ma jeblo? Stanlo. Kurva, nechytím toho šaka nikdy. Fakt. Aha. To sú mi novinky. Pekne, pekná úta. Zas mám stan. Ja v kuse iba stan. V kuse mám len stan. Nič iné. Á, tak to bol ešte aj fejkový. Veď, ale pomôže mi niekto, kurva! Oni sú jebnutí, Pane Bože, oni sú jebnutí. Ten šako, ten ich tam blázni všetkých, ty koko, to je... Strašne sa s nimi hrá. Strašne sa s nimi hrá, ani tam nejdem. No je 5 minút čaká do kuliečka, dáva turetky a one. To tak je bola postava. Ja som mal možno aj ultinu inak nabitú, len som mu nepoužil, lebo som si neuvedomil, že ho mám nabitú. Podľa mňa, neviem. A myslím. Mal Zahara, ideme vybaviť najprv.
Čakajte, povieš. To neskapal na neho. Kde je? Tak si vyhodia z hlavy veľmi rýchlo. Ale dobre, však nech sa bijú, idem sa toho draka. Čo je? Dobre. Pozri sa. Čo mi tu označuje? Čo mi tu označuje tá jebnutá hra, aha? Som dojebal. Aha, nie, dobre. Idem si kúpiť. Dobrý v tom fajte, ja mu uberám a kokot. Dobre, kokotko je mŕtvý, ale... Flash som si minul na to, aby proste mi dala stán zas. Dobre, poďme ale. Nemám minionov. Jebe mu? Neviem, ktorý je ten pravý, lebo proste ich tam je 100 tých šakov. Kým pôjdem do Amsterdamu, by som chcel dať ten silver. A to čo robia tí naši, ako to čo im už jebe úplne? To prečo sa... Aha, tak oni to chcú asi prejebať ešte. Neviem. Ak to prehra, stačí povedať, začne skákať po dveře. Nemusíme to takto riešiť. Dobre, a teraz ideme robiť zlo. No čo je? Čo bolo za ultu, ty blbec? Super, super, super. Super fortunka. Vám mňa jebne. Toto je neskutočné niečo. Na čo to pri mne odjebal? Silver incoming. Hejha.